Je tu ďalší diel série Rondogo Quiz. Mám 5 životov, 10 nápoved, žiadne ovplyvnenie. Mám takých 10 minút asi. Ako sa volá najúspešnejšia česká oštepárka? Že by Sablíková? Barbora Špotáková je oštepárka. Špotáková. Tá tuším bola u Krausa. Barbora Špotáková. Pod gilotínou zomrela Maria Antoaneta. Štátny sviatok nie je. Na Slovensku 12. január. Hradčany. Brňanský drak nie je na znaku na Floride. Barbora Špotáková oštep. Najväčšie z týchto miest je deň Brusel Berlín. Že by Berlín. No, Eiffelová veža. 300 metrov. Aj to tak je, 300 metrov. Iný tu má obdĺžnik, tu je L-ko je, toto je, štvorec je. Krúžok tmavý. Aj ten je, krúžok bielý, aj ten je. Šípka je, trojuholník bielý. Je iba tu. Takže to je D-čko. Otec nemá je Merlin. Ladové kráľovstvo, dám znakých 13 možno. 2013. 2013. Priepasť v Moravskom krase Macocha. Úplne chýbajúce číslo. Jedna na 4 otázky. Teraz ako to napojiť? Či do týchto zubov alebo na vrchu? Keby som to napojil sem, tak tu je 6, 4, 3, 5. 6, 4, 3. Nie, že 4, 3, 8 by tu bolo. To je 10, 13 plus 8 je 21. 10, 13, 21. A nás tu by bolo 10, 25 plus 9, 34. Rozdiel je tam 13. V prvom riadku je zatiaľ 7. Nie, to nebude ono. Vymeniť otázku. Jack London, pes. Je hlavný hrdina. Mužský pohlavný hormón, testosterón. Kantaberské more, Atlantické. Liška Pšemyslovaná, Ján Luxemburský. V 96. by som to použijem na povedu, 96. Diera, farba, to sú dve veci, 3, 4, 5, 6, 7, jablko 8. Tam patrí Luxembursko. Literatúra Seifert.
miliarda 9. Palach, filozofická fakulta. Takže, ktorými dvoma tvarmi? Tento nie. Toto by možno, že aj šlo. Tam by som to dal, tam. Sečko. Najzapadnejší karlovarský kraj. V bráne bol Dominik Hašek. Ešte by som mal mať takých 5 minút. Šumava. Ešte pred vznikom. V 92. V 101. 2 roky pred vznikom Českej republiky. 91. Havel tuším som 2011. 91. Krátko srste. Som zvedavý, čo to bude, tak si dám napovedu. Banská. Silvesky. Banská by som dal. Žiadne číslo nie je správne, takže nebude tam 726. Dve čísla sú, takže bude tam 4, 3. A nebude tam ani 5. Lebo tu je špatné, to je správne. Takže 4, 3. 3, 4, 8. To by mohlo byť. Alebo 4, 1, 3. Z tých dvoch niečo. 3, 4, 8. Osmička na správnom mieste. 3, 4, 8.